Dobrý deň. V nasledujúcom videu vám predstavíme naše webové rozhranie pre e-learning ku kurzom poskytovaným agentúrou VAV. Prístup k e-learningu sa nachádza na stránke wowacademy.sk pod položkou e-learning vpravo hore. Po kliknutí na ňu sa zobrazí prihlasovacie okno, do ktorého zadáte svoje prihlasovacie meno, heslo a kliknite na tlačítko Prihlásiť. Okamžite budete presmerovaní na stránku e-learningu. Na samotnej stránke vidíte opatrovateľský kurz, na ktorý ste u nás zapísaní. Kliknutím si vyberiete kurz, ktorý si chcete práve prezerať. Zobrazí sa vám úvodný popis kurzu. Navigácia v kurze je riešená cez bočné menu alebo ikonky vpravo hore. Prvá ikonka vás presunie na úvod do kurzu. Pod druhou položkou nájdete dokumenty ku kurzu. V konkrétnom prípade tu máte knihu opatrovania. Tretia ikonka vás prenesie na zoznam predmetov kurzu. Vedľa každého predmetu vidíte, koľko percent z neho ste už absolvovali. Predmet môžete prezerať tým, že naň kliknete. Zobrazí sa krátka charakteristika predmetu. Predmet začnete prezerať kliknutím na tlačítko Začať. Každý predmet pozostáva z troch častí. Textové prednášky, jedna alebo viac videoprednášok a test. Navigácia medzi nimi prebieha cez tlačítka vľavo hore. Po kliknutí na tlačítko Obsah sa zobrazí zoznam častí predmetu, medzi ktorými sa je možné preklikávať. Prvú časť predstavuje prezentácia. Medzi jednotlivými slajdami sa prepínate prostredníctvom odkazov v ľavom menu alebo cez tlačítka pod prezentáciou. Druhou časťou je videoprezentácia. Videoprehrávať sa ovláda cez ovládacie prvky, ktoré sa objavia, ak nad ním podržíte kurzor myši. Kliknutie na tlačítko naľavo spustí, prípadne zapauzuje video. Tlačítko so štvorcom vráti videoprezentáciu na začiatok. V strede sa nachádza časová os pre posun vo videu. Nasleduje tlačítko pre prepnutie videa na celú obrazovku. Predposledným tlačítkom môžete zapnúť, vypnúť zvuk a úplne napravo zasa môžete regulovať jeho hlasitosť. Poslednou časťou predmetu je test znalostí. Pri každej otázke máte na výber z niekoľkých odpovedí, pričom vždy jedna je správna. Vybranú odpoveď potvrdíte kliknutím na tlačítko OK. Následne sa zobrazí, či ste odpovedali správne alebo nie. Na nasledujúcu otázku prejdete kliknutím na tlačítko Ďalší. Aby vám systém uznal test ako úspešne splnený, musíte mať aspoň 7 správnych odpovedí z 10 otázok. Neúspešný test môžete opakovať ľubovoľný počet krát, kým sa vám ho nepodarí zložiť. Prehľad všetkých našich testov nájdete po kliknutí na položku Testy.
Ak si prajete odhlásiť sa, stačí kliknúť na tlačítko Odhlásiť sa vpravo hore.